Ďakujem za slovo. Takže ešte raz, dobrý deň, moje meno je Petr Lechman. V Sentinel van mám na starosti obchodné zastúpenie Sentinelu pre oblasť východnej Európy. A v tých najbližších 7 minútach by som vám krátkosti chcel povedať, do akej miery sa snažíme pracovať s umelou inteligenciou v, aj v našich produktoch, v našich riešeniach a aké výzvy si myslím, že nás trochu čakajú, ktoré potrebujeme vyriešiť. Takže na úvod, v krátkosti, ja som počul o AI za posledné dva dní veľmi veľa. Myslím, že tá diskusia je permanentná. Nechcem dneska dať odpoveď na to, či AI nahradí ľudí alebo nie. Myslím si, že tie varovania sú tu od roku 2014. Stephen Hawkins, myslím, že bol jeden z prvých, ktorý varoval. Elon Musk, si myslím, že je tiež jeden z ľudí, ktorý teda sám podniká v tejto oblasti, ale zároveň varuje pred dopadmi umelej inteligencie. Takže ten asi hlavný problém, ktorý si myslím, že riešime dnes, je do akej miery veriť umelej inteligencii. Je to nejaký black box? Je to niečo, čo nám dáva nejaké odpovede? Na to, ak sa pýptáme, a každý z nás má skúsenosť, si myslím, s dotazovaním chat GPT, otázka je, veríme tomu? Je to správne? Je to, je to presné? Alebo nie? A do akej miery potrebujeme človeka na to, aby nám k tomu dal ten kontext? V rámci tej našej oblasti, ktorou sa zaoberáme v Sentinován, tak si myslím, že dokážeme dneska používať umelú inteligenciu, snažíme sa ju v tých produktoch používať na to, aby sme detekovali nejaké hrozby. Samozrejme je otázka, do akej miery zase veriť tomu tej detekcii a, a či sa nedá napríklad o nejakú false positive. Takže poďme si ukázať pár príkladov, kde akoby je otázka, do akej miery tomu veriť alebo nie. Asi taký možno trochu vtipný príklad je, je to na 90% dokázala umelá inteligencia pred, priznám sa, pár mesiacmi, keď ten obrazok vznikol rozpoznať, kde je pes a kde je smažené kura. Asi to nebolo, alebo nie je to veľmi dôležité, každopádne nejaká presnosť tam existovala. Poďme si ale dať teraz otázku, je to dostatočné, ak by sme boli v inej situácii, chceme veriť stroji na to, aby rozhodoval za nás. E, asi v tomto prípade tá 90% na presnosť nebude úplne dostatočná a e, asi v tomto prípade tomu veriť úplne nebudeme. Takže e, Záverom, myslím si, že určite u nás tomu, čomu veríme, je, že musí dojít dôjsť k prepojeniu týchto dvoch svetov. Vždycky budeme potrebovať človeka, aby k tomu dal ten etický pohľad, aby k tomu dal nejaký kontext, ale samozrejme veci, ktoré, na ktoré môžeme stroje využívať pre opakujúce sa otázky, pre prehľadávanie veľkého množstva dát, tak sú veci, kde umelá inteligencia určite pridanú hodnotu má a bude mať. Poďme sa teda na to pozrieť trošku bližšie. Samozrejme výsledkom môže byť tá 90-percentná úspešnosť versus 100-percentná. V tomto prípade, ak v spolupráci strojov a ľudí sa pozrieme na ten obrázok vľavo, tak myslím si, že z vašeho pohľadu vpravo, pardon, tak asi vie človek rozpoznať, kde vidíte Dalmatína a kde vidíte stráčateľov ako smrzlinu. Tak. Čo sa týka oblasti kybernetickej bezpečnosti, tak ak sa na to pozrieme bližšie, ten najväčší problém, ktorý my dnes vnímame, tak samozrejme okrem problému ľudí, a zase bolo to tu spomenané niekoľkokrát, ten problém trvá. Myslím si, že do, ku koncu minulého roku chýbalo na svete 4 milióny špecialistov a odborníkov v oblasti kybernetickej bezpečnosti. Títo ľudia vlastne dneska nie sú. Vytrenovať nejakého analytika, ktorý pracuje v Security Operation centry trvá zhruba 6 až 12 mesiacov a naviac si to ľudia vlastne na, na trhu nie sú. Takže obrovský problém, ktorý dneska vnímame, je o tom, že veľké množstvo nástrojov v rámci bezpečnosti dokáže generovať veľké množstvo rôznych logov, rôznych alertov, ale problém je samozrejme, ako v tom nájsť. Tú, tú, ihlu v tom kopke sena, v tej kopke sena. Takže v tom, tejto oblasti si myslím, že nástroje umelej inteligencie dokážu pomôcť, dokážu pomôcť s nedostatkom týchto ľudí a dokážu ten problém čiastočne riešiť. A to, čo veľa zákazníkov dnes rieši, tak samozrejme všetci hovoria, chceli by sme mať jednu ideálnu konzolu, ktorú má ten operátor pred sebou a z ktorej dokáže spravovať tie všetky bezpečnostné incidenty. Bohužiaľ výsledkom je, že je to presne naopak a stále musí používať veľké množstvo iných nástrojov. Takže akým spôsobom umelá inteligencia dokáže riešiť problém bezpečnosti a pomáhať v rámci Security Operation Center? Videl som tu mojich predrečníkov, samozrejme jedna vec je, alebo jedna možnosť je využiť služby nejakých partnerov, ktorí to dokážu pre zákazníkov vyriešiť. Druhá možnosť je používať samozrejme technológie, ktoré v tom dokážu pomôcť. V rámci Sentinel One, pre tých, ktorí nás nepoznajú, my sme vznikli zhruba pred desiatimi rokmi, tá naša ambícia na začiatku, na začiatku bola nahradiť tradičných výrobcov antivírov a vlastne prišli sme s myšlenkou next gen antivíru, to znamená, nepoužívajme signatúry, poďme sa pozrieť na tým, ako, akým spôsobom vieme rozpoznať hrozby v reálnom čase pomoci algoritmov. V tej dobe sme používali machine learning algoritmy a natrénovali sme vlastne na veľkom množstve dát tých dobrých a zlých, a tie, ten náš software, ktorý sme vlastne po, začali používať pre ochranu koncových bodov. A v rámci nejakej evolúcie sme sa dostali samozrejme do oblasti EDR, kde si trúfnem povedať, že sme dnes jedným z lídrov. A samozrejme v dnešnej dobe veľmi aktívne riešime oblasť XDR. A v rámci oblasti XDR sa, sa môžeme snažíme integrovať obrovské množstvo tretích strán a zdrojov z tretích strán a nejakým spôsobom nad nimi robiť analýzu. Takže na záver, akým spôsobom môže dneska AI pomôcť v rámci bezpečnosti a niečo, čo aj v Sentinel sa snažíme robiť. My sme ohlásili na RSA konferencii na začiatku toho roku nástroj Purple AI. Tento nástroj je dnes v bete, sme schopní vám ho prípadne aj ukázať v rámci nejakej oficiálnej produkcie alebo by som povedal nasadenia možností u zákazníkov, to bude niekde v prvom kvartáli budúceho roku. Tento nástroj dnes pre našich zákazníkov, ktorí sa tento používajú, dokáže zjednodušiť dotazovanie pre operátora práve v rámci Security Operation Centra. Dokáže veľmi rýchle autonómne prehľadávať obrovské množstvo dát a dokáže ponúkať nejaké odpovede alebo prípadne dávať návrhy na to, či nejaké hrozby sa nachádzajú v sieti zákazníka. Takže, môj čas vypršal. Ak by ste mali viac Zaujímavé viac informácií, tak máme tu na stánok a rád vás tam uvítam a to téma rozvediem ďalej. Ďakujem.